28. august 2019. Moja dcera vymyslela cestu na počúvadlo do Štiavnice a na Sitno. Žije v Anglicku, takže pár dní si užíva tu a prišla so mnou na Štiavnických vrchov. A sme na Sitne, teraz sme tam, oproti nám je Tatárska lúka, toto sú skaly pod vysielačom, 992 metrov nad morom. No a ešte sa pozrieme vľavo, lebo tam už nepôjdeme, z pohorie Tríbeč, Vtáčnik. Áno, a čo, Štiavnické vrchy, vidíme aj Goldberg a vidíme Tanát, Paradise a ďalšie kopčeky. No a pozrieme sa na Štiavnické bane. Štiavnicu Podhor je tam vo veľkej diaľke. Takže takto to tu vyzerá a tu je celkom Štiavnické vrchy a vo veľkej diaľke tam aj naša poliana, ale je tá viditeľnosť slabšia. Takže aspoň takto to tu vyzerá na skale Pocitnom 992 metrov nad morom a tam aj tie ďalšie kopčeky vidieť, ale Demian, ale to je tak naozaj malý kontrast, tak aspoň takto si pozrime to, ako to tu vyzerá, skalky pod nami a niekto tu aj spadol, je tu kríž, takže je to nebezpečné miesto, ale určite sú aj nebezpečnejšie miesta. A čaká nás výhľad na Sitno. Sitno je známe aj tým, že vlastne bolo strážnym kopcom a zasielali tie signály a posielali signály ďaleko, ďaleko až k nám na Podpoľanie Banskej Bystrice. Ale o tom potom niekedy inokedy, čiže takto to tu vyzerá a to je záznam číslo 1 dnes 28. augusta 2019. A samozrejme keška tu bola a je tu aj počúvadlo, či to bude na konci a na konci úplnom konci zase pivo. Takže to je...